Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun, moje meno je Jan a dnes sa pozrieme na plazmovú rezačku dostupnú cez AliExpress Decapower so vstávaným kompresorom. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál a dvakrát vstupný filter pre vstlačený vzduch z kompresoru a dvakrát svorku pre upevnenie hadičky. Jedenkrát regulačný ventil s odkalovačom pre vstlačený vzduch z kompresoru. Kliešte pre uzemnenie, ktoré sa ale v prípade plazmovej rezačky montujú na plusovú polaritu. Majú pásik pre lepšie uzemnenie, no a taktiež je vidieť, že skrutka nie je utiahnutá, na to pozor, aby vám to neskratovalo. Je tu menší šteker 10-25, vodič je dlhý do 2 metrov, v priereze 1x16 mm a podľa hmotnosti sa jedná o hliník s pomedeným vláknom. Plazmový horák je o dĺžke 4 metre. Vyzerá celkom pekne, je tu bezpečnostný spínač s ochranou proti náhodnému spusteniu v dvojtakte alebo štvortakte, čo je funkcia pre rezanie. Je tu plechové vodítko pre lepšie vedenie plazmového lúča do rezu. Nie je tu žiadny klbík pre lepšiu manipuláciu, je to 4-metrová verzia s bežne dostupným príslušenstvom a konektor, ktorý je špeciálny na pripojenie ku rezačke. Plazmová rezačka značky Decapower Cut 45 je dostupná cez AliExpress v cene niekde okolo 300 eur. Je to zariadenie 2 v 1, pretože pre plazmové rezanie je potrebná sieť 230 V, ale aj vstlačený vzduch z kompresoru. Je to plazma do 45 A pre rezanie rôznych materiálov ako oceľ, nerez, hliník, meď, pozink. No a taktiež je vstávaný kompresor, bezolejový dvojvalcový systém pre dodávanie vstlačeného vzduchu pre plazmové rezanie. Zhora nájdeme pevné hliníkové madlo pre jednoduchší transport, taktiež štítok s upozornením o rizikách možných pri plazmovom rezaní, taktiež štítok o zaťažení, kde výrobca uvádza zaťažovateľ pri nepretržitom používaní na 27 A. Rezačka má na stole výbornú stabilitu, pretože je osadená na mäkkých gumových nožičkách, aby čo najlepšie pohlcovala vibrácie pri výrobe stlačeného vzduchu z kompresoru. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie a vypnutie pre zdroj, zapnutie a vypnutie pre vstávaný kompresor na výrobu stlačeného vzduchu s výstupom na trň. Jeden filter pre čo najčistejšie nastávanie vstlačeného vzduchu do dvojvalcového systému bezolejového, držiak pre montáž regulačného ventilu s odkalovačom, dvakrát ventilátor pre chladenie s možnosťou uzemnenia. Vstup kompresora je ochránený kovovým sitkom a jednou špongiou. Môže sa namontovať určite aj hustejšia pre zvýšenie ochrany nečistôt pre dvojvalec. Sieťový kábel je dlhý 170 cm s prierezom 3x2,5 mm. Pod krytom nájdeme vstávaný dvojvalcový kompresor. Je to bezolejový systém, teda bezúdržbový, so vstávaným pneumatickým systémom, ktorý je vidieť, že je vstávaný do kríža. Mohlo by to znamenať, že plazmu bude môcť použiť aj bez vstávaného kompresoru, teda s externým kompresorom, čo by mohlo byť celkom fajn. Je tu základná elektronika pre ovládanie ventilov a kompresor je osadený na mäkkých gumových nožičkách pre čo najlepšie odvibrovanie. Uvidíme, ako bude na tom s hlučnosťou. No a výrobca neuvádza špecifikácie prietoku vzduchu výroby kompresora. No a ovládacie prvky sú z vnútornej strany chránené mäkkým plastovým krytom, no ale zo spodnej časti vôbec. Z čelnej strany nájdeme veľmi jednoduchý ovládací panel, kde je ukazovateľ vstupného tlaku, kontrolka zapnutia, prehriatia stroja a aktivácia oblúku, dvojtakt a štvortakt, komfortná funkcia pre horák a jeden potenciometer pre nastavenie amperov od 20 až do 45.
Veľký prieduch odvetrania, konektor pre napojenie plazmového horáku a šteker pre kliešte uzemnenia, ktoré sú v tomto prípade plusovou polaritou a výrobca to nemá označené piktogramom. Jej celková hmotnosť s regulátorom a sieťovým káblom je takmer 21 kg. Plazmová rezačka po zapnutí má nulovú hlučnosť, teda neaktivuje sa ani chladenie zdroja a ani kompresor. Kompresor aj zdroj chladenia sa zapne až po spustení tlačítka na horáku, ktorý má funkciu pilotného oblúku. Hlučnosť je podľa môjho názoru veľmi priateľná, dohromady niekde okolo 80 dB. Kompresor má veľmi príjemný chod, nie sú tu cítiť žiadne vibrácie a som prekvapený aj z pilotného oblúku a tlak je konštantný niekde okolo 2,5 baru. Rezačka má po vypnutí dobeh chladenia niekde okolo 5 až 7 sekúnd. Umiestnenie odkalovača nad ventilátormi je podľa môjho názoru nevhodné, pretože ventilátory do seba naťahujú vzduch, aby chladili zdroj. Znamená to, že ak sa naplní nádoba s odkaleným kondenzom zo vstlačeného vzduchu, vyfrkne ho von a môže zváračka ventilátorom nasať vlhkosť do zdroja. Schválne mi napíš dole do komentáru, čo si myslíš o tomto umiestnení.
Tak a máme tu záver recenzie na plazmovú rezačku Decapower, ktorej stávaný kompresor konštantne dodáva tlak pri rezaní materiálu 10 mm hrubá oceľ. Páči sa mi, že pri rezaní nepodrezáva, vďaka horáku, ktorý má pilotný oblúk a plechový krúžok, vďaka čomu je elektroda vždy od materiálu oddialená zhruba 2 mm a to samozrejme šetrí spotrebný materiál. Vstávaný kompresor má nízku hlučnosť a nevidím dôvod používať externý. Samozrejme sa to dá, porovnal som rýchlosť a je to podľa môjho názoru plus minus na rovnakej úrovni s externým pri 4 baroch. Taktiež sa mi páči, že ak sa použije externý, zachováva sa predfúk a dofúk na horáku, čo sa napríklad u plazmy Parkside Performance absolútne nedeje a ak by som mal porovnať tieto dve mašiny, tak táto je úplne iná liga, za čo plazmu určite chválim. No ale čo by som tejto plazme vytkol pri používaní? Keď som mu napojil na kliešťový ampermeter, nastavil 45 A, kliešťak mi ukázal 40 A. No a taktiež, že podľa môjho názoru odkalovač pre stlačený vzduch z externého kompresoru je umiestnený nevhodne, no ale nevidím dôvod používať externý kompresor jedine v prípade poruchy bezúdržbového dvojvalcu. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo, ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.